Ja začnem na základnej škole Komenského 1 v Trebišove, kde som študoval 8 rokov. A veľa vecí, ktoré som sa tam naučil, som sa doteraz nedokázal naučiť, aj keď sa o to veľmi snažím. A vlastne na tej škole som musel potlačiť hrozne veľa, alebo potláčať v sebe niekoľko vecí, aby som viac plynul s tým kolektívom. V roku 2010, tesne pred zbúraním tej základnej školy, som našiel na tabuli svojej triedy, alebo vo svojej triede, nápis, teda na tabuli, na ktorú som sa díval stovky hodín a opisoval pravdy z tej tabule, a tam bol ten nápis Fuck your school, fuck you. To bolo niečo, čo mi niekto daroval, a stalo sa to takým krédom pre tú ďalšiu tvorbu. Teraz z Trebišova sa takým veľkým obľúkom, aj časovým, aj priestorovým, presuniem do mesta Martin, a to do roku 2012. Je ťažké vytvoriť dielo na mieste a o mieste, ktoré nepoznáte. Ako turista, ktorým som v skutočnosti bol, som sa náhodne pýtal obyvateľov mesta na ulici, že kde je pamätná tabula obetiam holokaustu. Opakovane som opakoval vetu. Niekde som ju našiel, ale neviem ju nájsť. Bola to taká akože prekerná, taká rafinovaná otázka, keďže vopred som poznal odpoveď a že žiadna tabula v tom meste takéhoto typu nie je. Domáci ma posielali na rôzne lokality, ktoré poznali, knižnicu, kostol, cintorín, literárne múzeum a tak ďalej. Takže som si uvedomil vlastne, že kolektívna pamäť má nejaké zákutia, ktoré sa síce nepretavili do fyzickej reality, no napriek tomu ich automaticky považujeme za prítomné. Na miestach, ktoré anketovali dookola omielali, som do fasád budov, na fotkách, ktoré ste videli pred chvíľou, takou reštaurátorskou presnosťou vytváral stopy po odňatých tabulách, ktoré zvýrazňujú, respektíve zdôrazňujú absenciu. Absencia sa dá len veľmi ťažko odstrániť, ako aj odstránenie tabule. A či sa to vôbec dá? Takže na týchto stopách bolo znepokojujúce to, že nevieme, čo pripomínali, kto ich vytvoril, kto ich odstránil, kedy a prečo. Ideme na ďalší martinský projekt. Prvá záchrana z viatinových stĺpov sa odohrala pred demoláciou Martinskej synagógy v roku 1974. Vtedy záchrancom nešlo ani o to, aby zachránili ten objekt, ale skôr chceli z tých stĺpov vytvoriť letný altánok na záhrade. Druhá záchrana sa odohrala v roku 2021, kedy vznikol aj môj projekt, keď boli stĺpy znovu objavené a prevezené do záhrady Národného múzea. V galérii vzniká stĺp, ktorý vidíte na fotke, ktorý som zveril do rúk divákom. Mal iba základné proporcie a kontúry tých nájdených, ale ináč bol to neustále sa meniaci povrch. Tak ako sa dielo vyvíjalo a dynamicky sa povrch menil, bolo to najmä v režii návštevníkov. Výzdoba, relief alebo obal stĺpu, tá najvrchnejšia vrstva je tou ideológiou, históriou, pamäťou, traumou. Rozdiel medzi originálom a tým, čo vzniká v Turčianskej galérii v Martine, je tá medzera medzi dvoma časmi, medzi dvoma prítomnosťami. Na začiatku sa návštevníci oboznamovali s kontextom diela aj samotnej zbúranej synagógy, potom nasledovalo modelovanie, tvorenie, fyzická a mentálna práca zároveň. Dotyk a vôňa materiálu, tej školskej plasteliny, ktorú si všetci pamätáme, aktivuje detstvo. Prebudí mozgové závity a motoriky, ktoré sme dávno zabudli, prekryjú vrstami poznania aj na tej škole Komenského 1. Ďalší projekt z roku 2018 zo Šamorína s rovnakým názvom. Niekde som to našiel, ale neviem to nájsť. Zase pracuje s otázkou vplyvu dotýkania sa na rozpamätávanie sa. Pamäť sa prenáša nielen z úst do úst, ale aj z rúk do rúk. Verím, že bezprostredná fyzická skúsenosť z prostredia determinuje kvalitu rozpamätávania sa. Miesto, v tomto prípade bývalá synagóga, v ktorom sa táto skúsenosť odohráva, je miestom prevteľovania cítiaceho tela. Prostredníctvom tela, ktoré je tou prítomnosťou, to tu a teraz, túžime do tohto krátkeho momentu prepašovať minulosť. Dívame sa hore na strop, aby sme si zapamätali fragment geometrického tvaru, ornamentu na strope. Potom zapamätáme pohybom tela, prenášame zhora nadol
a snažíme sa zmaterializovať správnym umiestnením a spájaním kachličiek. Aj keď sa vyskladaný obraz na prvý pohľad javí ako verné zrkadlo stropu, v skutočnosti je plný nepresností a odchyliek. Je obrazom zlyhania, pamäti aj individuálnej a kolektívnej. Bolo zaujímavé sledovať, ako vlastne sa všetko postupne menilo a nakoniec nebolo možné ten obraz dokončiť, pretože v istom bode sme sa zasekli a vlastne tých chýb bolo toľko veľa, že tie zvyšné kachličky sa nedali nikde umiestniť. Skončím prezentáciu citátom od českého filozofa Mirka Vodrážku. Pamäť, identita a minulosť súvisí nielen s predstavami, ktoré si vybavujeme za pomoci slov a jazyka, ale taktiež s našimi telami, ktoré stelesňujeme svojimi emóciami. Ďakujem veľmi pekne. Wow, tak to som stihol ešte rýchlejšie. Na škole som vždy bol posledný, takže teraz sa mi podarilo stihnúť to ešte skôr, takže na telesnej výchove vlastne som mal pocit, že idem trošku povedať taký výkonový šport, aby som to stihol za 6 minút, tak ďakujem. Ako vidíte, to je jediná fotka, kde máte pocit, že to je dokončené, ale v skutočnosti to len taký dobrý pohľad alebo uhol fotografa, ktorý nás všetkých oklamal, ako aj tá história klame. Ďakujem.